Túto reláciu vám prináša overenie-kilometrov.sk. A je tu druhý deň rozoberania Pity Cruisera. Ja stojím tam, kde bol predtým motor. Musíme vybrať všetky ostatné veci, ktoré tu zostali. Takisto musíme vybrať tlmiče, brzdy, zadnú nápravu, všetky držiaky a tak ďalej. Vzadu tento pitičko už má troška problém s hrdzou a nebudeme môcť zdvíhať auto na zdvihák na tých zadných nápravách, lebo tá zadná náprava ide dole. Takže to musíme zdvíhať na tých podbehoch, ktoré sú hrdzavé. Takže dúfam, že sa to podarí a neprerazíme dieru do auta. Janek nevie, kde začať a hovorím, že vedečkom. No, piče. Dobre, chlapci. No, musíme dať každopádne dneska dole zadnú nápravu, tlmiče, brzdy, výfuk, nádrž, a takisto všetky držiaky a nosníky, ktoré tu sú, jednoducho komplet odstrojiť, takisto aj vpredu brzdy a ešte predné riadenie, všetko z motorového priestoru. Takže máme toho celkom dosť na dnešný deň. A zasa otázka je, koľko šrobov urveme. Aktuálne sme na čísle 2, druhý šrob sa urval tuto. Na prednej náprave. Presne tuto sa nám podarilo urvať šrob číslo 2. Takže uvidíme, čo a ako. Každopádne toto pôjde na pieskovanie. Predný stabik to už má za sebou. Toto je už naozaj že dosť vyjazdené, takže ten pôjde do zbierky našich stabilizátorov na stenu. A takisto do našej zbierky na stenu pôjde aj koncovka, rémus, alebo teda celý tento diel. Ideme si urezať výfuk. Táto vecička pôjde na stenu, do štúdia. A rúra, rúru dáme do železa, ne? Možno niečo zarobíme. Vlastne tak. Originál tlmič výfuk, ktorý ja som mal. Teraz ideme dať dole nádrž. Otázka je, koľko je v nádrži ešte paliva. 50 litrov to nebude, ale aj tak uvidíme, že koľko sa nám z toho vyleje. Ak by ste niekto mal záujem o 2-3 roky starý benzín, není problém, stačí napísať, dodáme. Aj tuto môžeš. Dobre, už tu sú ešte tie... Dobre, vyhni a poď sem dol. Vahulinka. 10 litrov maxim. Teraz idú dole ešte všetky hadičky na senzory ABS a takisto aj brzdové hadičky. Všetko na odpis, takže to budeme dávať nové. Potom budeme dávať dole ešte rezervu, ktorá je tu už pomaly súčasť auta s tou hrdzou. Jak tuto Janek hovorí, že karbon pre chudobných. Potom ešte dáme dole kryty, teda tepelné chrániče, takisto dáme dole podblatníky. A potom dáme dole celú nápravu, aj s tlmičmi, všetko spolu, že? A na zemi to potom rozoberáme. Ideme odrezať ešte lanko ručnej brzdy, ale keďže sme tam predtým vypúšťali benzín. Ale to je starý benzín, to určite nebude horeť. No a potom vlastne celú túto zadnú nápravu, vlastne tak ako kývadlo, dáme dole, pretože tamto držia 4 šroby, ktorým sa ináč nedostaneme len tak, že sa to teda celé zvesí a teraz snáď nebudeme horeť. Podarilo sa, nehoríme. Takže ideme spúšťať, mám niečo istiť? Ja to vyberiem a neviem, jak je to ťažké. Je to ťažké? No, v pohode. Tak to dole spúšťaj. Koľko ide? Tie gumy už nezachránime aj tak.
obozretný. No. Držíš? No. Držím. Tak? Dobre, Jozef, takto. Pravá hlava máš, ale preklapame dopredu, jo? OK. A nadvihni. Ej, koky. No a dali sme dole rezervu, ktorá je pod autom a je tu krásne hniezdo od nejakých vtáčikov, oni si presne cez tú dieru vleteli a jak to tam bolo vlastne zavesené, tak mali absolútne perfektné, dokonalé hniezdo, do ktorého si vlietavali a to je niekde akože origož nejaké vtáčiky z pri Atlantiku, ktoré, neviem, no možno boli aj chránené, takže pitičko zachránilo nejaké vtáčiky. Ideme dať dole zadný nárazník. Nárazník je teda povolený, ešte nám ho ale drží kabeláž zo svetiel, takže ideme si vyšrobovať svetlá, odpojíme a môžeme dať dole nárazník, aby sme konečne sa dostali aj k ťažnému zariadeniu, lebo to ide celé dole, to je komplet plehnité. Pôjde. Ide. Ale Janek, namiesto toho, aby mi dal račňu, mi dá šrobovák, vieš, nech sa namakám. Už to mám vonku. Tak už je vonku. No a konečne dole. Oh yeah. Dobre. Krásne. Totálne krásne. Ťažné na gunu dávame preč, lebo výstuhu nárazníku máme. Aj keď tá vyzerá tiež šeriako. Profesionálne demontoval. No, toto je už len kopa hrdza, ale na to, že je to hrdza, je to ešte celkom ťažké. Toto, prosím, pekne bolo ťažné, na ktorom malo byť 750 kg? Ide do šrotu, nepotrebujeme. Vybrali sme prvé dva horné šroby, ktoré sa ešte dali vybrať, ale tie spodné šroby sú absolútne... No to už nemá hlavičku, hej? To je neexistujúce. Teraz Janek do toho narve 12-ku, orech, naklincuje. A možno to pôjde, alebo skôr nie. To znamená, že navaríme si na to väčší šrob a budeme to tak vyťahovať. Uvidíme, či sa podarí. Ale hej, tento je. Ten drží. Takže jeden sa nám podaril, ale ten druhý už bude asi kaput. Pretáča. Dobre, takže teraz musíme na to navariť. Čo tam dáš? Niečo. Musíme na to navariť niečo. Niečo, čo bude držať. A môžeme povoliť tento šrob. Ale som milo prekvapený, že dneska nám to celkom ide. Že zatím máme len dva ulomené šroby na aute. We'll be right back.
Dobre, teraz si ešte ideme odstrojiť celý interiér, teda interiér, motorový priestor, ale aj interiér budeme musieť odstrojovať, ale to inokedy. Takže motorový priestor a dáme dole všetko, čo tu trčí. Tuto je napríklad, jak niekto povedal, nejaká volaka, to určite vypípame. A nejaký solenoid, alebo teda nejako vypary z aktívneho uhlia, čiže cez aktívne vypary benzínu, ktoré potom sa dávajú do motoru. Takže všetko musíme odstrojiť, aj hen tieto izolácie od do teda priestoru kabíny, aby sme to vedeli zobrať k lampiarom, aby konečne toto auto nebolo hrdzavé a bolo poriadne. No a my už máme odstrojený komplet podvozok, všetko, čo tu boli, držiaky, nádrže, držiaky, výfuku, jednoducho, všetko sme už dali preč. Teraz položíme pitičko na vozík a ešte odstrojíme teda predné tlmiče a brzdy plus zvýšok z motorového priestoru a pitičko konečne môže ísť k lampiarovi. No takže pitičko je na vozíčku, stojí na ňom, vozíček drží, ale však to už sme mali pred minulý deň hotové. No a teraz ideme teda ten predok odstrojiť, poďme na to. Takže vybereme si komplet kabeláž, takisto aj nádržky na posilovač brzdy, na brzdný posilovač, pardon, alebo posilovač brzd. Potom vybereme tie tlmiče, dáme dole ešte všetky tieto tapacíry, takisto aj tento, aby to išlo komplet von. Takisto potom všetky otvorené vedenia, ktoré sú tu, zablendujeme, zabalíme, všetko to zabalíme dosačkou, aby sa tam nedostala voda alebo nečistosti, alebo špina. Tak? A tým pádom budeme mať hotové. No a máme von už predné tlmiče aj s brzdami. Kopu hrdzavých šrobov, ale teraz je tu taká otázka, že či tie tlmiče ešte použijeme a budeme s ním takto jazdiť, len dáme teda opieskovať a opraškovať držiaky brzd. Brzdy dáme nové určite, takisto aj nové kotúče, nové platničky, struny, takisto ešte budeme jazdiť pôvodné kvôli STK-čke. No a otázka je, že či Rišo Gonda na Slovakia Ringu prežije na týchto originálnych tlmičoch, ktoré tam boli, alebo dáme nejaké novšie. Rišo, otázka na teba. Chceš tu tieto, alebo novšie? No, vybrali sme teda komplet kabeláž aj s poiskovou skriňou. Čiže toto je komplet kabeláž, čo bola v motorovom priestore. Dokonca je tu aj dodatočne dorobený jeden modrý kábel, ktorý sme odcvakli. To je z brzdového pedálu, pretože to ťažné tam bolo dodatočne namontované, takže toto je keďže nám to ide preč, tak to tu tak či tak nemá čo hľadať. No a konečne sme na konci. Chlapci sa tam ešte troška trápia s nejakými krytmi, ale viac menej to máme všetko hotové. Trvalo to 1,5 dňa, práca dvoch, dobre, jedného človeka plus Jozefa, takže 1,5 človeka. A vybrali sme 1,25 človeka, mi tu kričia dozadu, ale dobre, minimálne polka človeka. Hrozné s nimi. A vlastne všetko, čo tu je, veľa vecí z nich je naozaj, že na odpis. Bude sa musieť buď repasovať, alebo komplet nových. A ako rezerva, to je naozaj akože taká rarita, že to pôjde het. Narazník musíme ešte zachovať, lebo sa bude musieť skenovať aj z vnútornej strany, keďže sa bude vyrábať nový, aby bolo jasné, kde sú úchyty. Struny tam necháme zatím tie, ktoré sú. Veľa vecí pôjde na repas, ako napríklad riadenie, ktoré budeme musieť spraviť, lebo tiež už nevyzerá najlepšie. A budeme musieť zohnať komplet nové svetlá, lebo tieto sú katastrofálne, jedno z nich je dokonca zlomené. No a veľa ďalších vecí, ako napríklad aj tiež krytky, alebo teda odrazky na narazníku, aby sme prešli STK-čkou a kontrolu originality a všetkými týmito vecami. Takisto výfuk budeme musieť spraviť nový, pretože ten, čo tam bol, je jednoducho fuč. To je nič, to je katastrofa. No a ešte kopu ďalších vecí.
Takže teraz vlastne auto ideme naložiť na vozík, alebo lepšie povedané zajtra, lebo dneska mám už dosť. A ide ku klampiarovi a medzi tým, kým bude u klampiara, sa pozrieme na motor, ktorý sa musí komplet rozobrať, pretože síce ide, ale ide z neho kvalitný modrý dym. Takže vidíme sa pri ďalších videách. A samozrejme nezabudnite na súťaž. Môžete totiž vyhrať túto nadupanú Toyota Corolla TS s výkonom 192 koní. Zapojiť sa môžete na tejto adrese, kde nájdete aj všetky podmienky súťaže.